Potreba prekonávať vlastné limity je archetypom zmyslu pre posúvanie hraníc. V sebe samom. Je to prapodstata chuti existovať, prežiť, zdokonaľovať sa a stávať sa tak vzorom pre ďalších. Inšpirovať, prekonávať a víťaziť. Stačí sa poobzerať okolo seba a uvidíme zástupy tých, čo zdokonaľovali svoje nohy a predbiehali svet, chodili, pohrávali sa s loptou, tlačili nekompromisne do pedálov, predlžovali krok s lyžami v pohybe, s korčuľami na nohách tancovali, či v spojení s hokejkou určovali vrcholy tých najlepších. Mnohí ďalší zasa zdokonaľovali svoje ruky v schopnosti určiť loptičke smer, udeliť veslu silu a vzoprieť sa prúdu. V nezastaviteľných záberoch pokorili bazény, v zjazdoch svahy a dosahovali na méty, ktoré nás bez pochyby preberajú z apatie a nedôvery v silu priestoru, ktorý nás obklopuje. Stotožnenie sa s tým, čo sa nevzdáva a bojuje do posledného nádychu pred cieľovou páskou, je katarziou, ktorá presahuje individuum a dáva možnosť pocítiť celok. Spojí nás vo víťaznom výkriku. Aspoň na okamih. Ale ten podstatný